doktora Miroslava Očadlíka, který je vystudovaný hydrobiolog se zaměřením na vodní bezobratlé, pracuje ve slovenské WWFC, kde už má zkušenosti i s odstraňováním bariér, na Slovensku teda v rámci programu Open Rivers. Rád taky běhá, hlavně kolem řek, běžel kolem slovenského úseku Dunaje s kolegyní z Brosky, kde uběhli 230 kilometrů za 4 dny a u toho natočili dokument o ochraně Dunaje, který bude možná ke konci roku, ke zhlédnutí nebo příští rok. Tak ti předávám slovo. Ďakujem pekne. Tak ja budem pokračovať po výbornej prednáške kolegu nejakou praktickou ukážkou odstraňovania nevyužívaných bariér u nás na Slovensku. Aj by som vám ukázal možno nejaké prístupy, ktoré sme si zvolili. Ako hovorila Gita, zastupujem Svetový fond na ochranu prírody, tak veľmi rýchlo. Je to jedna z najväčších nezávislých organizácií ochrany prírody na svete a venuje sa ochrane biodiverzity, nielen sladkovodných ekosystémov, ale aj oceánov, ochrane lesov, šeliem a samozrejme aj opatrení na zmiernenie dopadov klimatickej krízy. Pôsobí vo viac ako 150 krajinách a ja som veľmi rád, že po novom už pôsobí aj v Českej republike. Prečo sa na Slovensku vlastne venujeme tej problematike spriechodňovania bariér alebo respektíve odstraňovania bariér? V posledných dekádach sme svedkami naozaj rapidného úbytku sladkovodnej biodiverzity a nie je to naozaj iba len o tej biodiverzite alebo o tej biologickej rozmanitosti. Na základe tvrdých vedeckých dát vieme odhadnúť, že za posledných 50 rokov došlo k výraznému poklesu veľkosti populácií sladkovodných druhov v globále, čiže až o 84%, čo je naozaj obrovské číslo. Na Slovensku nemáme nejaké jasné dáta o stave sladkovodnej biodiverzity, ale vieme sa napríklad oprieť o výsledky monitoringu v zmysle rámcovej smernice z vodného plánu monitoringu stavu vodných útvarov na Slovensku a vieme, že skoro 60% úsekov našich tokov nedosahuje dobrý ekologický stav alebo ekologický potenciál. A ten ekologický stav naozaj, keďže je to vlastne odzrkadluje ako zmenu vodného útvaru od toho referenčného stavu, takže veľmi nám hovorí o tej biodiverzite a o tej abundancii tých organizmov. A kebyže sa pozrieme napríklad na tú početnosť tých rybých spoločenstiev od zhruba roku 1970 máme veľmi dobré dáta, ichtyologické záznamy zo Slovenského rybárskeho zväzu a naozaj za tých posledných 50 rokov na niektorých úsekoch našich tokoch tá početnosť tých rybých spoločenstiev je 10 až 100-násobne nižšia. Čím je to spôsobené? Môj predrečník o tom už rozprával. Je to spôsobené najmä hydromorfologickými vplyvmi a teda viac menej stratou prepojenia tej rieky a stratou habitatov a biotopov pre tie pôvodné vodné druhy. Čiže regulácia riek, zmenšovanie záplavového územia alebo nivy riek, no a samozrejme výstavba rôznych bariér, ako sú priehrady a tak podobne. A zdá sa, že práve že tie bariéry sú tým najdôležitejším hydromorfologickým tlakom, ktorý spôsobuje zhoršovanie toho stavu tých vodných populácií. V poslednej správe Európska environmentálna agentúra konštatovala, že dôvodom nedosiahnutia dobrého ekologického stavu v európskych riekach je práve množstvo bariér. Samozrejme, okrem tých hymostresorov vplýva na stav vodných spoločenstiev aj napríklad znečistenie, invázne druhy alebo nejaké iné doprovodné dopady zmeny klímy, ako je oteplenie vody, nedostatok vody a tak podobne. Čiže vravel som, že máme v Európe množstvo bariér na základe výsledkov projektu AMBER, ktorý sa zameriaval na inventarizáciu bariér v európskych riekach. Vieme, že tých prehradení je viac ako 1 000 000.
Čiže nie je to len o nejakom bariérovom efekte jednej veľkej priehrady, o efekte na tú rieku nad priehradou a pod priehradou. Tým, že ich je toľko veľa na tých našich vodných tokoch, tak vlastne spôsobujú nejaký kumulatívny bariérový efekt. A tento efekt je synergický a výsledkom je práve zlý stav biodiverzity a populácií vodných spoločenstiev. Svetový fond rovnako sa pokúsil nejakým spôsobom analyzovať nejaký potenciál pre odstraňovanie bariér. Analyzoval dáta opäť z projektu AMBER a 30 000 rôznych prekážok a prehradení na európskych riekach s výsledkom, že až 8 000 prekážok v Európe majú nejaký vysoký alebo dobrý potenciál na odstránenie. My sme sa preto na Slovensku začali venovať problematiku odstraňovania bariér zhruba od roku 2019. Podľa vodného plánu, ktorý odzrkadľuje nejaké dáta, ktoré máme, také najlepšie dáta o vodných bariérach, ten vodný plán hovorí, že máme zhruba 1500 bariér v povodí Dunaja a Visly u nás na Slovensku. Avšak toto číslo nie je konečné. V rámci jedného projektu LIFE, v ktorom sme aj partneri, sa robí inventarizácia bariér v povodí Moravy a Hrona a zistilo sa, že oproti tým dátam, ktoré máme, tak ten celkový počet bariér je až trojnásobne vyšší. Čiže ten počet bariér na slovenských riekach je zhruba 4 až 5 tisíc, možno aj viacej. A keď sa pýtate, že čo sa považuje za najmenšiu bariéru, tak to sú naozaj stupne alebo stavby, ktoré sú väčšie ako 30 cm. Ten rozdiel hladín je väčší ako 30 cm. Čiže my sme chceli začať s touto témou a chceli sme nájsť nejaké nefunkčné bariéry. Začali sme spoluprácu so štátnou ochranou prírody, správcom toku, čo je Slovenský vodohospodársky podnik a Slovenským rybárskym zväzom. Dali sme dokopy všetky dáta, ktoré oni mali k dispozícii. Štátna ochrana prírody od 2016. robila priorizáciu bariér. To boli zväčša bariéry na stredných a veľkých riekach. A Slovenský vodohospodársky podnik práve disponoval nejakými pasportami, ktoré vytvárali práve pre rámcovú smernicu o vode, ktoré tiež obsahovali nejaké dáta o bariérach. My sme zhruba 700 bariér dali do jednej matice aj so všetkými dátami, ktoré sme mali a aplikovaním nejakých výberových kritérií sme vybrali bariéry, ktoré majú ten najväčší potenciál, sú teda nevyužívané a ktoré by sme mohli dať odstrániť. Takým prvým výsledkom bolo, že sme chceli odstrániť starý stupeň na rieke Hron. Je to zhruba niekde v riečnom kilometri 170, čiže na Hornom Hrone. Je to starý stupeň s výškou skoro 2 metre. Ten rozdiel hladiny je menší, avšak je to stále významná bariéra aj pre tých dobrých migrantov. A je to tzv. Fragmentizer, je to bariéra, pri ktorej spriechodení alebo odstránení sa otvorí veľké množstvo úsekov, voľne tečúcich úsekov tej rieky alebo prítokov. Vlastne celý ten proces začal, že Slovenský vodohospodársky podnik ako správca toku začal vybavovať povolenie a paradoxne tá hať tam stála skoro 100 rokov, niekedy v 60. rokoch bola opravená, ale zle. Bola zlo v technickom stave a predtým, ako sme sa rozhodli, že ju odstránime, tak ona vlastne sa rozpadla sama počas veľkej vody, veľkých prietokov na jar v roku 2020. Bola to voda stúpenia snehov. Vlastne toto je fotografia už potom, ako Slovenský vodohospodársky podnik ako keby promptne odstránil tie pozostatky tej rozsypanej hate. A toto je aj taký jeden veľký argument, ktorý sme používali so správcom toku, že naozaj tie bariéry v zlom technickom stave môžu spôsobovať nejaké povodňové riziko. Čiže nie je to otázka len biodiverzity a migrácie pôvodných druhov rýb. A toto je napríklad incident z roku 2021, kedy nad obcov Rudno nad Hronom došlo k pretrhnutiu hrádze starého tajchu, ktorý bol zle opravený. A smutné na tom, že naozaj došlo aj k úmrtiu jedného človeka. Čiže toto ako keby akcelerovalo tú našu spoluprácu a hľadanie tých nepotrebných bariér práve pre odstránenie. Pekným príkladom spolupráce so správcom bolo odstránenie starej hate na Hučave v roku 2021. Bol to starý odberný objekt, ktorý už nemal žiadny účel.
Nachádzal sa pod obcov Očová. Bolo to zhruba 1,7 metrov vysoká hať. Čo je zaujímavé, tak práve pre financovanie toho odstránenia sme použili alebo spustili sme crowdfundingovú kampaň Dam Removal Europe, kde sa vlastne ľudia vyzbierali na odstránenie tejto nepotrebnej hate. Tu je na obrázku ešte pred odstránením. Naozaj bola to významná migračná bariéra pre všetkých 5 druhov, pôvodných druhov rýb, ktoré sa tam nachádzali. Vrátane druhu európskeho významu mrená škvrnitá. Slovenský vodohospodársky podnik zabezpečil projektovú dokumentáciu, povolenia a my sme zabezpečovali financovanie. Ten samotný proces odstránenia trval možno, že pár dní, ale proces prípravný trval viacej ako 1 rok. Bolo to aj spôsobené tým, že táto hať bola postavená niekedy v 50. 60. rokoch v rámci tzv. Akcie Z, čiže zveľaďovanie, kedy štát poskytol materiál a ľudia regulovali toky vo svojom okolí. Čiže nemala vlastníka a správca toku musel urobiť proces taký, že musel nadobudnúť tú hať do svojho vlastníctva, a nejakým spôsobom ju inventarizovať a následne ju musel odpísať a až potom zbúrať, čo veľmi predĺžovalo celý ten proces odstránenia. A preto sme radi, že aj na základe našich pripomienok sa podarilo do novely zákona o vodách z roku 2023 dostať odsek, ktorý umožňuje správcovi toku odstrániť hať, ktorá nemá význam a nemá vlastníka, aj formou ohlášky, čo veľmi celý tento proces veľmi urýchľuje. Tie ďalšie bariéry a nejaké príklady, ktoré som vám ukazoval, ktoré vám teda ukážem, vlastne už išli prostredníctvom tejto novely, využívaním tohto skráteného procesu. Toto je príklad odstraňovanie dvojitého stupňa na Starohorskom potoku. Tam ten rozdiel hladiny je 1,2 metra, čo nie je veľa. Avšak práve ten dvojitý stupeň má taký blbý tvar, že spôsoboval významnú migračnú prekážku aj pre pstruhy. Toto odstránenie sa uskutočnilo v roku 2023 a bolo vlastne financované prostredníctvom Open Rivers Program, ktoré grantuje práve takéto projekty. Prijímateľom bol Slovenský rybársky zväz v spolupráci so Slovenským vodohospodárskym podnikom a štátnou ochranou prírody. A naozaj tá bariéra bola niekde tuto v týchto miestach. Už tam vlastne nevidno ani po rokoch žiadne pozostatky z tej bariéry, hoci zaviazanie tej bariéry v tých brehoch ostalo, ale je to vlastne neviditeľné. Rovnako zaujímavé počiny sú aj zo strany správy chránených území. Toto je príklad odstránenia pozostatkov jednej hate v Smižanoch na rieke Hornát, kedy správa Slovenského raja odstránila pozostatky, ktoré tam boli po tejto hati a tiež tvorili selektívnu bariéru, ale rovnako boli aj nebezpečné pre vodákov, keďže tento úsek Hornátu sa splavuje. Že tu je možnosť práve pre tie správy chránených území si dať takéto opatrenia aj do programov starostlivosti o chránené územia. Ďalším pekným príkladom je odstránenie malovodnej elektrárne. Tá vznikla niekedy v 90. rokoch a v súčasnosti už bola nefunkčná, pokazená a bola vlastne vo vlastníctve Národného parku TANAP. A tí sa rozhodli ju odstrániť. Bola to malovodná elektrárne na Juranovom potoku, ktorá síce nie je nejaký biokoridor pre ryby, avšak ten Juraňov potok sa vlieva do Oravice, ktorá je v tých miestach na flišovom podloží. Čiže tá absencia tých sedimentov spôsobovala zarezávanie koryta a vlastne toto bolo výborné opatrenie pre zmiernenie toho zarezávania. Poslednou takou ukážkou uskutočnenej také poslednej odstraňovanie bariér je práve na ľavostrannom ramene Dunaja, rameno Foky pri Slovenskej ramennej sústave. Bratislavské regionálne občianske združenie v spolupráci s vodohospodárskou výstavbou si opäť požiadali o financovanie z programu Open Rivers a uskutočnili z iného projektu revitalizáciu a ako doplnkovým opatrením bolo odstraňovanie tých priečných bariér, ktoré sa nachádzali v tom ramene. Čo je také zaujímavé, že toto opatrenie ako keby nepodporilo tú pozdĺžnú prepojenosť alebo kontinuitu, ale skôr zlepšilo tú laterálnu alebo bočnú kontinuitu s tým hlavným tokom.
Čo sa teraz chystá na Slovensku v rámci toho projektu, ktorý som aj spomenul, Živé rieky, ktorý je projekt zameraný na implementáciu opatrení z vodného plánu. V rámci tohto projektu sa bude odstraňovať alebo sprechodňovať viac ako 15 bariér v povodí riek Hron, Bela a Ipel. A vlastne využívame taký ten princíp tej kombinácie úprav a spriechodnení niektorých bariér s odstránením, samozrejme, ak sa to dá. Na tých prítokoch niektoré bariéry majú najmä v tom upravenom časti toho koryta nejakú protipovodňovú funkciu, čiže tieto sa môžu upraviť. Sú tam limnigrafy, ktoré sa budú spriechodňovať celokorytovo, ale sú tam aj bariéry, ktoré sa budú kompletne odstraňovať, čiže je to kombinácia viacerých opatrení. Zaujímavé je, že v rámci tohto projektu správca vodného toku SVP bude na jednom úseku Hronu odstraňovať staré nejaké pozostatky vodných staviek, ktoré stále tvoria selektívnu migračnú bariéru pre mnohé druhy pôvodných druhov rýb, a to priamo v rámci údržby vodného toku, čiže to je taký pekný príklad dobrej praxe toho ekologického manažmentu. My sme sa len tak pre príklad nezameriavali na tie bariéry na hlavnom koryte toho Hrona, pretože sú tam malé vodné elektrárne, ktoré odstraniť nemôžeme. Majú síce rybovody, tiež nie sú úplne funkčné, ale sú v súkromnom vlastníctve. Ten prístup, ktorý sme zvolili, je menej nákladný a je to skôr také opatrenie pre zlepšenie toho ekologického stavu toho hlavného koryta, a to je práve otváranie alebo spriechodenie prítokov toho hlavného toku Hron. To má viacero funkcií. Z toho ekologického pohľadu otváranie prítokov ako keby skracuje tú dĺžku obnovy toho vodného ekosystému, ktorý sa obnovuje práve po tom bariérovom efekte veľkej priehrady nad alebo pod tou priehradou. A rovnako tie prítoky slúžia aj ako keby nejaké refúgia, náhradné biotopy pre ryby z Hronu. Napríklad tuto pri Budči, myslím, že to bolo v roku 2022, tiež došlo k incidentu a znečisteniu rieky Hron, kde bol vyplavený digestát z miestnej bioplinky a na desiatkách kilometrov došlo k otrave a úhynu rýb na Hrone. Tak aj v týchto prípadoch môžu tieto prítoky slúžiť ako nejaké refúgia pre ryby. Ja by som možno, že využil tú príležitosť a na poslednom slajde, v rámci posledného slajdu vás pozval na webinár, ktorý organizujeme spolu s WWF Českom, a to je webinár o voľne tečúcich riekach v kontexte nariadenia o obnove prírody. Uskutoční sa 4. listopadu tohto roku a okrem mňa tam bude mať prednášku aj kolega Freitinger z WWF Česko a Gita Matlašková z Arniky. A myslím, že môžete sa prihlásiť aj prostredníctvom tohto QR kódu, ale aj vám budú tieto informácie zaslané e-mailom. Ja vám ďakujem za pozornosť. Děkuji za výživnou a přesto velice rychlou prezentaci. A teď je čas na dotazy. Máte k tomu někdo? Děkuji za krásnou prezentaci a já bych se chtěl zeptat, že příčinné stavby jsou většinou vázány na úpravu toku, která tam vlastně byla i důvodem, proč ty příčinné stavby tam byly projektovány a stavěny. Když se odstraní, tak může nastat riziko hloubkové eroze nebo v podstatě nějakých nežádoucích procesů z hlediska hydromorfologie, stabilit a tak dále, koryta. Řešíte to, jak časté ty rizika nastávají u vás? Áno, keď som hovoril, že my sme hľadali bariéry, ktoré je možné odstrániť, vlastne jedným z tým kritérium bolo to, že sme sa pozerali, či má nejaký účel. Množstvo naozaj tých bariér sú súčasťou vlastne regulácie toho toku, preto my sme sa zameriavali práve na vodné stavby, ktoré slúžili napríklad na odber vôd, a často boli postavené na úseku, ktorý nebol regulovaný, čiže pri odstranení tejto bariéry nedojde k žiadnym nejakým zmenám v tom koryte.
Druhá vec je to, že ako som spomenul v rámci toho projektu LIFE, tak riešime spriechodnenie bariér kombináciou týchto opatrení. Čiže tam, kde sú tieto, ktoré má tá vodná stavba, ktorá má funkciu zmiernenie tej kinetickej energie, tak dôjde skôr k jej úprave. Čiže ten profil tam sa trošku zmení, odstraní sa iba tá časť, ktorá spôsobuje tú migračnú bariéru, ale v podstate zaviazanie alebo stabilizácia toho brehu ostáva. A druhá vec je, alebo teda tretia vec je aj taká otázka, že množstvo úsekov, napríklad poviem prípad rieky Poprad, ktorá bola zregulovaná, kde sa vlastne ako súčasťou regulácie práve postavili tieto priečné prahy a vlastne tá stabilizácia týmito prahmi bola ako keby naddimenzovaná, čiže tam je to už skôr na tú projektovú dokumentáciu a toho projektanta, ktorý si dovolí povedať, že ktoré stupne môžu byť kompletne odstránené. Takže áno, množstvo tých stupňov, hovorím, že máme skoro 4 až 5 tisíc bariér, aj keď sú v zlom stave, tak vlastne sú súčasťou úpravy, sú súčasťou cestných mostov, takže tam nemôžeme hovoriť o odstránení, ale skôr o nejakej modifikácii, adaptácii a potom až keď sa preverí, že naozaj nemá účel táto bariéra, tak môžeme hovoriť o nejakej úplnom odstránení. Děkuji. Jenom takový motiv, že tam vlastně, kde ty migrační bariéry jsou navázány na tyto úseky, by bylo vhodné řešit potom i revitalizaci toho koryta a navrácení třeba původního sklonu, původních kapacit před úpravou toho koryta. Samozrejme, to by bolo ideálne riešenie, ale my častokrát to ideálne riešenie nevieme robiť a skôr robíme nejaké optimálne, čiže vzhľadom na peniaze a čas a prostriedky a iné veci.